plné skrinky všelijakých doplnkov, takže bereme si kolostrum, lízy, C-čko, musí mať vždycky so sebou. Čo ma ako prvé napadne pri slove kompáva? Tak v prvom rade určite to, že Kompáva je najlepší výrobca doplnkovej výživy na Slovensku už 15 rokov. Majú vynikajúce produkty, ktoré aj nám pomáhajú podávať skvelý športový výkon a z ich širokej ponuky produktov si určite každý vyberie to, čo potrebuje. Týmto videom by som chcela popriať Kompáve všetko najlepšie k 15. narodeninám. Nech sa im darí stále prinášať športovcom skvelé produkty a vymýšľať nové nápady. A ja som Kompáva.